50. výročie od znovu obnovenia svojej činnosti si grécko-katolícka cirkev na Slovensku pripomenula posviackou pamätného kríža pri divadle Jonáša Záborského v Prešove. Hlavné oslavy jubilejného roka Prešovskej archieparchie otvorila vedecká konferencia, na ktorej predstavili novú knižnú edíciu, mapujúcu dejiny grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Rok 2018 je pre grécko-katolícku cirkev na Slovensku jubilejným rokom, počas ktorého si až doteraz stihla pripomenúť viac ako 10 dôležitých výročí. Jedným z týchto výročí bolo aj obnovenie legálnej činnosti cirkvi po 18-ročnom období represií a ilegality v rokoch 1950 až 1968. Významné jubileum si grécko-katolícka cirkev pripomenula posviackou pamätného kríža na mieste, kde stála pôvodná budova grécko-katolíckeho kňazského seminára a vysokej bohosloveckej školy pri divadle Jonáša Záborského v Prešove. Uvažovali sme, čo bude také najdôstojnejšie, čo zostane po tomto jubilejnom ďakovnom roku. Takisto sme rozmýšľali tak, že je potrebné dať čo tu v Prešove také symbolické, čo bude vyjadrovať a čo bude pripomínať toto jubileum. A tak vlastne ma napadol, že najlepší bude postaviť kríž, východný kríž, ktorý vlastne pripomína tie dve roviny. Áno, je tu rovina ukrižovania, lebo Kristus je na kríži, ale zároveň východný kríž už ukazuje tam Krista vzkrieseného, čiže je tu aj rovina vzkriesenia. A toto je to, na čo sme chceli, počiarknúť týmto postavím tohto kríža. Skutočne sme veľmi šťastní, lebo je to veľmi vydarené dielo, krásne, monumentálne, 5 metrov vysoký a je taký ešte zvlášť tvarovaný. Je tam teda aj teda ten text, že je to pri príležitosti 50. výročia znovu obnovenia grécko-katolíckej cirkvi na mieste, kde stal pôvodný grécko-katolícky seminár. Na ten seminár mám aj takú osobnú spomienku, pretože môj otec pôsobil v tom seminári ako prefekt. A myslím si, že ten kríž, ktorý stojí na tom mieste, stále bude pripomínať to, že Boh nezabúda na obety našich biskupov, našich kňazov, našich veriacich. A to, čo sa zdalo ako nemožné, že cirkev grécko-katolícka bola zrušená, zakázaná, prakticky ako keby zničená, Boh znovu vzkriesil k novému životu a možno povedať, že ešte krajšiemu a významnejšiemu. A vždy, keď pôjdeme a keď ľudia budú chodiť okolo toho kríža, nech si spomenú na to, že Boh má svoje spôsoby alebo metódy alebo silu, ako pozdvihnúť aj v situáciách, ktoré možno už vyzerajú ako keby beznádejne, tak Boh je vždycky nad celou tou udalosťou a svojim verným a tým, ktorí mu veria, vždycky podá pomoc do ruku k novému životu. Grécko-katolícka cirkev bola v 50. rokoch minulého storočia násilne likvidovaná a vládnou komunistickou mocou postavená mimo zákon na dlhých 18 rokov. Jej biskupov uväznili a pokúšali sa ich verejne zdiskreditovať. Jej kňazov poslali do vyhnanstva,
Veriacím odobrali ich chrámy a nedovoľovali im sa so svojimi kňazmi ani stretávať. Slovo grécko-katolík bolo vymazané zo slovníka slovenského jazyka. Naša cirkev naozaj zažila kríž na vlastnom tele a tento kríž chce byť znakom našej vďačnosti našim biskupom, kňazom, reholníkom, reholným sestrám, seminaristom i veriacemu Božiemu ľudu za to, že zaiste z Božej milosti, ale zostali verní Bohu, grécko-katolíckej cirkvi, svätému Otcovi i svojmu svedomiu. Zároveň týmto krížom, kde je Kristus víťaz nad smrťou, chceme dať najavo to, že už dávno sme odpustili všetkým tým, ktorí nejak ublížili v tej novodobej histórii našej cirkvi. Lebo hľadiac na tento kríž, my vieme, aj iným to dávame na známosť, že Kristus je víťaz nad dejinami. Za uplynulé polstoročie prešla grécko-katolícka cirkev na Slovensku náročným a hlbokým procesom obnovy, rastu a dozrievania. Dnes je metropolitnou cirkvou sui juris a má svoje osobitné a samostatné postavenie v mozaike svojprávnych cirkví, ktoré spoločne vytvárajú jednotu katolíckej cirkvi. Postavený a posvetený kríž má súčasníkom i všetkým generáciám pripomínať skúsenosť miestnej cirkvi, že po vernosti Kristovmu krížu vždy nastáva radostné vzkriesenie a život. Hlavné oslavy jubilejného roka Prešovskej archieparchie otvorila v druhej polovici septembra dvojdňová medzinárodná vedecká konferencia na tému 200 rokov Prešovského biskupstva. Zúčastnili sa aj viacerí pozvaní odborníci nielen zo Slovenska, ale aj zo susedných krajín. Zmyslom konferencie bolo priblížiť základné medzníky v dejinách Prešovskej grécko-katolíckej eparchie a taktiež poukázať na významné výročia a osobnosti. Tieto historické momenty sú veľmi dôležité z toho pohľadu, že oni majú veľký vplyv aj na samotnú súčasnosť grécko-katolíckej cirkvi. Nebyť ťažkých období, povedzme 20. storočia, prenasledovania, perzekúcie, doslova likvidácie grécko-katolíckej cirkvi, nemali by sme našich biskupov mučeníkov, ale práve cez nich máme veľké majáky a veľké svetla pre dnešnú dobu. Sú to naši veľkí orodovníci, ale zároveň aj veľké príklady, ktoré sú nasledovania hodné aj pre dnešnú dobu 21. storočia. Tá konferencia ozaj má veľký význam a zmysel pre našu cirkev grécko-katolickú, pre metropoliu, pretože poznať svoju minulosť, to je to dôležité, aby sme mohli správne žiť tú prítomnosť a byť nasmerovaní do tej budúcnosti. Iste nám tie dejiny ukážu veľa pozitívneho teda z rokov minulých, teda počas tých 200 rokov, ale aj niektoré chyby, na ktoré sa treba akosi zamerať a odstrániť ich, pretože sme len ľudia, ohraničení, obmedzení, slabí a teda cirkev má tie pozitívne, krásne stránky, ale iste aj nejaké tie negatívne sa nájdu. Čo do minulosti nevieme to už zmeniť, čo do budúcnosti vieme sa nasmerovať tým lepším, správnym smerom. Konferencia sa uskutočnila na pôde grécko-katolíckej teologickej fakulty Prešovskej univerzity, kde si zároveň pripomenuli aj osobné jubileá arcibiskupa metropolitu Jána Babiaka, ktorý je jej veľkým kancelárom. V rámci programu konferencie sa uskutočnilo aj predstavenie zatiaľ nevydanej 10-dielnej knižnej edície Grécko-katolícka cirkev na Slovensku. Zatiaľ k tomuto výročiu
K 22. septembru 2018, čo je 200. výročie zriadenia Prešovskej eparchie, vyšlo 5 dielov. Ďalšie sú rozpracované. Aj to svedčí o tom, že jednotliví autori a editori pristupujú k týmto materiálom veľmi zodpovedne, pretože je potrebné skúmať v archívoch a podobne. A preto tie ďalšie diely budú vychádzať postupne ešte na konci tohto roka a ešte aj v budúcom kalendárnom roku. Dejiny grécko-katolíkov na Slovensku boli opísané vo viacerých publikáciách, monografiách i zborníkoch. Doposiaľ však chýbal ucelený projekt, ktorý by priniesol celú históriu tejto cirkvi na jednom mieste. Postupne mapujeme podľa rokov 200 ročia grécko-katolíkov Prešovskej eparchie. Po prvom diele, ktorý sumárne predstavuje dejiny grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku, má nasledovať ďalších 6 dielov mapujúcich históriu cirkvi v jej etapách, dva diely venované farnostiam a na záver diel encyklopedického charakteru. Pretože je na tom veľa práce, tak preto ešte zatiaľ nevyšla, ale to je aj tak až 10. diel, kde chceme ponúknuť podobne ako v tom prvom dieli taký súhrný pohľad na našu cirkev, tak aj v tom poslednom dieli, v tej encyklopédii, tak ako sú robené encyklopédie, budú rôzne hesla, rôzne skutočnosti, rôzne veci. A ku každému tomuto heslu, ku každej veci bude nejaký opis. Teda kto zoberie tú 10. knihu, encyklopédiu do rúk, tak sa dozvie mnohé skutočnosti, ktorými žije naša cirkev. A kto zoberie všetkých 10 dielov, keď postupne vyjdú, tak bude mať po ruke v knižnici zmapovanú celú históriu, celý život, celé pôsobenie našej cirkvi na našom území.